Veľa ľudí sa pýta, aký je rozdiel medzi sieťovým marketingom a zamestnaním a aký je tam rozdiel medzi pozíciami. Je veľmi dôležitá vec si uvedomiť, že v zamestnaní sú nastavené nejaké pozície v tom zamestnaní. A veľakrát v tom danom systéme, že sa človek maximálne dostane na nejakú pozíciu. Hore sa už väčšinou nedostane, pretože tam už je rodinkárstvo. A veľakrát to funguje tak, že v tom živote, že človek si buduje kariéru niekde v zamestnaní, potom príde mladší, šikovnejší, lacnejšia pracovná sila, tak ho vyhodia, zase ide nové zamestnanie, zase buduje kariéru, zase ho vyhodia. A celý život je taká sinusoida. A práve preto v sieťovom marketingu a pri tom, ak začne človek podnikať, je rozdiel v tom, že tu sú zamestnaní ľudia na pozíciách a tu sú firmy na pozíciách. A znamená, že firmy, ktoré podnikajú v rovnakej oblasti. Keď si zoberieme nejaké firmy, ktoré vyrábajú nábytok, že stolári, tak sú nejakí stolári, ktorí majú firmu, ktorá zarába až šlapery lepšie a potom sú stolári, ktorí zarábajú a šlape im to horšie. Je to tak? Je to tak. A práve presne to isté je v sieťovom marketingu. Toto sú firmy na pozíciách a každá firma má rovnaký biznis plán a niektoré sa darí lepšie a niektoré horšie. Preto sa stáva to, že aj keď je firma na pozícii najvyššej v danom odvetví, môže zarobiť menej ako tá firma, ktorá je na nižšej pozícii, pretože táto firma má šikovnejších ľudí alebo pracuje lepšie. Kde v zamestnaní sa to nemôže stať, pretože zamestnanec zarába menej ako team leader zarába menej ako majster, ako vedúci, manažér, riaditeľ. Nevýhoda v tom byť v zamestnaní a v zamestnaneckom systéme je to, že je otázka, za ako rýchlo sa ten zamestnanec stane majiteľom tej firmy. Nereálne. Čo sa týka sieťového marketingu, tak v sieťovom marketingu väčšinou firmy sú akciové spoločnosti a ľudia si môžu nakupovať a stať sa akcionármi spoločnosti. Ako je to u nás? Takže to je zásadný rozdiel. Takže nebuď otrokom systému a žiť v sinusoide, ale buduj si niečo vlastné. Ak sa ti to páči a chceš sa z tohoto systému dostať inde a nechceš mať strop a chceš budovať biznis a budúcnosť, tak sa ozvi.